nechcela som to tlačiť, že joj, teraz musím hľadať. Môžem dopovedať? Petrka, pozeraj. Áno, neukazujem ho prstom, chudák sa cítim. Ale úplne mňa pozeral, že? Vane, som mimoriadne unavený. Preto som ti spravila kávu. Oho, toto je ona? Áno. Eden by si povedal, že budem taký rozbitý, preto som taký dôsledný a taký pracovitý. A vieš, prečo som taký unavený? Lebo si stával Lego do polnoci. Ale akože, sorry, ale toto je dosť dobrý dôvod. Ale toto je Lego, ktoré som dostal od Peťa na Vianoce a sorry, ale... No, milujem. Stalo to za to. No, čiže kde sme skončili? Že čím som výnimočná. Moja mama mi hovorí, že som veľmi často. Ja si myslím, že... Áno, chápem, čo hovoríš. Môžem to povedať na video, nie? Mhm. S Vanessou sme 2 roky spolu. A 2 roky vlastne nejakým spôsobom stále riešime, že Vanessa je na svojom Instagrame celkom tak prirodzene vtipná. A nie, že by sme chceli spraviť ten istý vzorec toho, že youtuber a jeho priateľka sa stane influencerkou, lebo aj on je influencer. Čiže riešili sme ten typ kontentu u Vanessy tak, že všetci jeho naokolo hovorím, že rob ten kontent, že si extrémne smiešná, a ona nie, to ja nebudem robiť, ja nechcem byť influencer. Čo akože chápem na jednej strane a po 2 rokoch, akože už sme si niekoľko debat o tom prešli, ale pred pár dňami sme boli na túre na Bielom kríži a napadlo nás, že tie koksál, veď my možno vieme, akým spôsobom teda sa ten kontent robiť má a dokonca to vyšlo z nej a dokonca, ty povedz, aby som nerozpal za teba, keby ty sedíš. A dokonca čo, ja neviem, čo chceš povedať. No, že proste ty si na to tak, si tak, ťa tak nadchlo. Áno, no tak lebo som konečne, ja prečo nechcem byť influencer je kvôli tomu, že mám pocit, že je to nezmyselná robota. No. Ale dá sa to robiť zmyselne, ako napríklad Bača. Lenže ten zmysel musíte v tom nájsť a ja si zrovna teraz nechcem kupovať dodávku a prerábať ju 2 roky. A nič iné úplne super. Nemám. No akože áno, určite si raz prerobím nejaké auto, ale nie hej. Teraz. Dobre, čiže proste čo, budeš influencer či nie? Toto som mala iba povedať? Hej, že hej, budem. Tak nie, nebudem. No jednoducho riešime tú problematiku, prepáč, že ti do toho skáš. A strašne dlho. Jediné, čo som chcela povedať je, že proste nechcela som si teraz na silu hľadať nejaký zmysel, ale keď prišiel prirodzenie, tak ma to namotivovalo, lebo proste sa na to teším a teším sa z toho a chcem to robiť. Teda do dnešného rána, kým som to nezačala robiť a ty si mi to vlastne celé zase nepomíčil. Nie, ja len tvrdím, že proste... Každý, kto rozmýšľa nad kontentom, či už si to ty, alebo hoci kto iný, tak podľa mňa by mal myslieť na to, že ten kontent musí robiť jedinečne. Je strašne krátkodobé robiť ho tak, ako robia ostatní. A ja nehovorím, že to netreba tak robiť, ja nehovorím, že rob to ty inak, alebo rob to ako ja. Ja nehovorím, že ja to viem robiť dobre. Ja si len myslím, že z dlhodobého hľadiska, keď chce byť niekto influencerom alebo tvorcom, nazvime to ešte krajšie, musí sa odlíšiť a v dnešnej dobe to platí just dvakrát toľko. No my sme chceli zaliesť. My sme si chceli zaliesť. Ale dneska je až po obede, len útorok je. Len dobré ráno, stará mama. Fakt? Tak toto je. To máte na internete. No, ale to by sa tam... Ale to my sme nikdy v pondelok neprišli, vždy inokedy len nie v pondelok, mne ani nenapadlo, že by to mohlo byť. Pozerám, lebo ja si vás pamätám, ja viem, čo teraz, môžete ísť montovať. To on je na to dobrý, ja moc nie. Akože keby si môžeme zamontovať. Zatiaľ. Nechceš ísť na jogu? Nechce sa mi ísť na jogu, chcem si zaliesť a zacvičiť. Chcem si zaliesť a zacvičiť, tak nepôjdem nikam. Krása ale vlogu je, že môžeme ísť cvičiť hneď teraz. Vôbec sme nezmenili čas, sme tu naozaj v ten deň, v to isté ráno, len trošku neskôr. Toto je naše domovisko, toto je Vlogdog v Rači, kde chodíme s Vanessou
liesť tak každé 2 hodiny. Približne. My sme si želali teda. Realita je taká, že teraz sme dlhšie neboli liesť. Ideme vám ukázať, ako trávime voľný čas športom. Uhú. Viac si vysel, ako liezol. A na ruky dobre. Tak raz týždeň si potrebujem aktualizovať svoj stôl, a tentokrát to musí byť trošku väčšia prerábka. A bude to o to zaujímavejšie v tomto vlogu, pretože vám ukážem, ako si z toho natáčam Reelsko. Ak si tu nový, tak pravdepodobne nevieš, že som sa posledné roky venoval najmä Instagramu, teda najmä iba Instagramu. Ak tu nie si nový, tak si už moje Reelska videl, takže môžeš to zmeniť, ak si ich nevidel. Instagram je stále podľa mňa jedna z najsilnejších platform a najdôležitejších na prácu, ak tvoríte a ste tvorca. Preto aj napriek tomu, že som sa rozhodol denne točiť tieto vlogy, čo mi zabera vlastne najväčšie času, tak nesmieme zabudnúť ani na tvorbu Reelsiek, a tým pádom budete pri mne, keď ich budem nahrávať. Aspoň uvidíte, aký takýto proces vyzerá, pretože sú Reelska. Niektoré trvajú pár minút a s niektorými si viete dať prácu aj niekoľko dní či týždňov. Doteraz som si svoje veci na lezenie dával v tomto ruksaku na tento klinček, ale ako vidíte, už to tu sa nevie zmestiť. A plus mám ešte celú túto poličku plnú a už pomalečky nemám kde dávať veci, ako sú to, čo vidíte tu. Ako vidíte, je to proste strašný mes. Nemáme miesto, máme radi lezenie, takže to môže vyzerať jedne takto. Ťažko povedať, či z tohto niečo vidíte, ale bude to horolezecká polička, tak som si to vymyslel. Jak to natočiť teraz? Idem natočiť dve videá naraz pre Boha živého, jak som to vymyslel. Dlho sme si niečo nepostavili a toto je fakt otáz. Ja som si už vlastne prvú časť natočil dávnejšie, pretože už som si urobil aj taký nákup na to, viacerých vecí, ktoré budeme potrebovať. Takže teraz to dotáčam po asi 2 týždňoch. Tak mám úplne na oblečenie, musím to nejak sa o to postarať. Dám tam nejakú... No, uvidíte, ako to spravím. Ty chcela povedať, že Mačka tam mňa zasičala zo spánku. Super. Reelska, najmä tie staviteľské, spracovávam takým postupom, že najprv si natočím celý priebeh tej práce a takým istým spôsobom výroly, kedy myslím na to, ako nadabujem do budúcna tieto zábery. Čiže väčšinou nerozprávam, ale píšem si komentár až neskôr, aby to dávalo zmysel, aby bolo jasne viditeľné, že čo stávam, a aby som vedel, o čom rozprávam, lebo teraz sa vám snažím niečo povedať, nemám to napísané a vidíte, som taký, jaký by som stál na stoličke. No, takýto nejaký gír používam a takto nejak dokážem spraviť bordel za pár minút. O čo ide je, že takto nejak si to predstavujem. Dve jednoduché nožičky odtiaľto sem, pod túto poličku, a tu vlastne bude priestor na ukladanie veci, taký dvojitý, dá sa povedať. Ono je ťažko to vysvetliť, lebo sám neviem, či to bude fungovať, ale uvidíme. Práve nastal veľký moment, pretože v našom svete je teraz pondelok 15. apríla a ja som v tomto momente klikol na publish, na prvé YouTube video, čiže prvýkrát je môj vlog vonku, s napätím sledujem, už to má 100 pozretí. A má také komentáre, som ich videla. Áno, počkaj, no ešte, a do toho pridávam aj Reelsko z toho istého videa, chcel som to tak všetko naraz pridať. Takže uvidím, no som trošku v strese, akože ja sa bojím, že ak keby
Mám tu, že niekde napísané, že nemať očakávania, ale to proste nejde. Predstav si, že by to vydalo, že 100 000 pozretí. Ja viem, že je to blbosť, ale predstav si, že som sa stal takým známym vlogerom. Ale nie, nerobím to kvôli úspechu proste. Nenechať sa na tomto zmotať. Nie, naozaj, nenechať sa zmotať. Chcem to robiť preto, aby som dodržoval veci. Zatiaľ sa mi to darí. No nič, musím ja to popridávať a budem sa ďalej venovať stolu, ale ešte to chvíľku potrvá. Dobre, myslím si, že prvú časť by sme mali hotovú. Vyzerá to takto. Bordel, jak strach. Ono vyzerá, že som tu prerobil iba 4 tieto vlastne, no lištičky. Proste to trvá, no. Natriafať to presne, tie rozmery. Vo výsledku to vyzerá extrémne jednoducho, ale trafiť toto k tomu na tak nepravidelnom, nerovnom stole bolo fakt náročné. Ale myslím si, že to bude vo výsledku pekné. Vy ešte tiež neviete, čo chcem z toho spraviť, lebo je to super. A hlavne tu bude mať konečne takto viac miesta. Natočil som si teraz ešte nejaké posledné zábery, nejaké timelapsy. A rovno si to vlastne dávam do počítača, pretože rovno si to striham. Nech viem, koľko a čo, hej, jak to dlho bude trvať. Tým pádom už vlastne minútu mám zostrihanú, čiže už pridám len tieto posledné. A druhú časť videa vlastne dokončím, neviem, ešte dnes, možno zajtra, uvidím, jak sa mi bude chcieť. Už som v Bratislave 10 rokov a teraz som si vedel, že som nikdy nevidel slimáka. A tento je úplne krásny. Akože v Bratislave si nevidel slimáka, hej. Nie, že v Bratislave si nevidel slimáka. Pretože aké má okále, úplne na mňa pozerá. Nemáš maslo? Nemáš? Nemám. Vieš, prečo sa pýtam? Nie. Lebo daj mi masla na paruošky.